Za 5 eur sa dá navariť, ale dnes si spravíme niečo, na čom by ste tých 5 eur moc netipli. A presne s takýmto rozpočtom mi z Fabiny prišla ďalšia výzva. Zemiaky poprepichujeme a upečieme na troche soli úplne do mäkka. Kuracie stehna vykostíme a kosti tiež poriadne opečieme, pretože aj z nich ešte dostaneme kopu chuti. Mäso nakrájame na malé kúsky a kožu s tukom zase úplne na drobno. Tu pomaly vyškvaríme, takže dostaneme chrumkavé škvarky a hlavne čistý kurací tuk, na ktorom budeme variť skoro všetko ostatné. Opečené kosti zaliejeme vodou a necháme poriadne zredukovať na niečo ako vývar. Zemiaky vyberieme, rozkrojíme a necháme krátko odpariť zvyšnú vlhkosť. A teraz asi najzaujímavejšia časť. Čerstvé droždie rozdrobíme, upečieme do zlatista a po vychladnutí rozdrvíme na jemný prach. Dostane veľmi výraznú opečenú chuť, ktorou ochutíme aj samotné ňoky. Suchý chlieb rozdrvíme na hrubšie omrvinky. Asi trocha diskutabilná položka tejto výzvy, ale je to doslova suchý zvyšok, ktorý asi nemá až takú hodnotu. Opečieme ho na kuracom tuku a zmiešame so škvarkami, solou a drožďovým prachom. Upečené zemiaky ešte teplo pretlačíme, osolíme, pridáme drožďový prach a postupne len toľko múky, koľko potrebujeme. Cesto nechceme zbytočne prepracovať. Vyšúľame valčeky, nakrájame ňoky a uvaríme ich v osolenej vode. Keď vyplávajú na vrch, dáme im ešte približne minútu a trochu vody z varenia si odložíme. Na kuracom tuku prudko opečieme mäso do zlatista, osolíme, okoreníme, pridáme náš zredukovaný vývar a trochu vody s ňokou. Prihodíme ňoky, trochu citrónu a celé to spolu poriadne prehrejeme. A krémovosť nám tentokrát neurobí smotaná, ale 2 vajcia. Tie mám síce domáce a nemusím kupovať celé balenie, ale rátam férovo 30 centov za kus. Na vodný kúpeľ je mimochodom táto nerezová miska od Fabiny ako stvorená. V nej vyšľaháme vajcia s trochou citróna, vodou s ňokou a zvyšným kuracím tukom. Hneď ako začnú jemne hustnúť, mimo ohňa ich vmiešame do horúcich ňokov, rýchlo premiešame a vznikne nám krásne lesko a krémová omáčka. Toto celé vyšlo do 5 eur, v podstate 4 plnohodnotné porcie, čiže zhruba euro aj kúsok za jednu porciu.